Všetko by bolo v poriadku. Súdržnosť a hluk vládol na chodbách. Učitelia sa snažili predrať pomedzi hustý dav žiakov, ktorý jásal pri každom góle. Každý úder plastu o plast. Prepáčte. Čo sa ti najviac na tejto škole páči? Vedela by som dlho rozprávať, ale jednoznačne najlepšie Calceto. Na tejto škole sa mi jednoducho páči všetko, ale zo všetkého najviac Calceto. Bez Calceta by táto škola proste nebola nič. To je najviac bombastická vec, aká tu je. Pozri sa na to. No není to nádherné. Najviac na tejto škole sa mi páči Calceto, lebo je to taký dobrý spôsob, ako stráviť čas cez prestávku. Calceto. Calceto je najlepšia vec na tejto škole. Calceto. Jednoznačne Calceto. Nič iné, iba Calceto. Iba Calceto. Len Calceto. Asi tá atmosféra, to rodinkárstvo, ako všetci sa tu poznáme a všetci sa tu máme radi. A Calceto, to celý prvý ročník som zahral, však ďaká tomu som aj v parlamente predsa, ne? Že je to veľmi inšpirujúca a originálna inštitúcia, ktorej na Slovensku niet obdoby. Wow. A aký máš názor na Calceto? Calceto je určite veľmi zaujímavý šport, ktorý rozširuje v ľudskom mozgu akékoľvek strategické vnímanie reality. Tak ako mám radosť šport, akože Široťák je úplný frajer a florbal, úplná topka, najlepší florbal po obede s kaplánom. Hej. Aj keď si Calceto hrávaš? Čo je to Calceto? Asi Mark. Mark? Áno, to je najlepší lektor. A hráš niekedy Calceto? Čo je Calceto? Calceto je zaujímavá pomocka do školského prostredia, ukľudňuje to študentov a niekedy aj zase na zlosti to, keď prehrajú, tak možno podajú lepší výkon v škole. A potom sa to stalo. Utichol potlesk, zanikli výkriky, hrdosť vzala nohy na ramená. No dze to tešické dzecinieška, nikého tu nit, no dze pošli. Kde sú všetci? Toto bol predsa náš symbol radosti. Mama mia, ktorý na nič hodník by urobil takúto nehanebnosť. Biedný človeče, máš ty vôbec svedomie? Kto by sa tak ukrutne zahrával s našim šťastím? A tiež sa pýtam, prečo?